Právě se nacházíme v sektoru Primeská na místě číslo 2 u týmu MIGBITE Michalovce. Zdar chlapi. Kamil. Áno. Zdar. Čau. Tak jak ste spokojení se závodem? Celkom nám to išlo. Zatiaľ máme sektor, žiaľ Boh, to už som si vyťahol, kde sa mesiári chytajú zubáčov a proste musíme to všetko obchádzať. V podstate, jak sme si to miesto vyťahli, tak sme sa chytili za hlavu, proste sme si mysleli, že tu proste nenachytáme. Budeme radi, keď si chytíme 2-3 kapriky nejaké. Máte nejakú budovanú rybu? Máme veľa bodovaných ryb. Neviem, teraz momentálne sme asi na 3. alebo na 4. mieste. Proste išla nám krásne ryba až do dnešnej noci. Co sa stalo? Proste chytili sme aj tak 2 kapry krásne cez 10 kg. Ale na prúd, ktorý sme nachytali najviac ryb, už sme mali podozrenie, že sa niečo deje. Šli sme ho ráno previesť, no a našli sme tam položené šnúry, naše boli prekryté od pána Bodka z Peťky z Luča, ktorý sa potom aj priznal, že on ich tam položil. Naše bojky. Proste dostal on žltú kartu a dostali sme aj my. Za vyhrážky. Lebo vraj sme sa mu vyhražali, aj nejde o to. Tak príklad poznáme veľa rybárov, z nás osobne by takú drzosť asi neurobil nikto, ale nejde o to. Ideme bojovať ďalej. Proste nám odrezal nás na jednu noc, čo možno nás bude nakoniec mrzieť, ale my budeme bojovať ďalej, my sa nevzdáme. Tej noci to spravíme a chytáme od soboty na 2 pruty. A chytáme na 2 pruty, lebo kvôli tým voľnám sme si nemohli viac dovoliť a dneska zase vyzerá, že zase budeme chytať na 2 pruty. A pochytali sme pekné ryby, dosť veľa ryb, čo sme sami prekvapení. 12 ryb na 10 kg. A niekto ešte takto dokáže na 2 pruty chytať celú súťaž. Áno. Boli sme druhý, na druhom mieste. Proste klesáme od 2. po 5. miesto, snažíme sa, bojujeme, vidíme na vlčkách už jednička, chytá ryby, ten proline tam proste ide im to, ale my sa nevzdáme. To je správný. Na co chytáte, chlapi? Koj a G4. Koj a G4 a ťaháme to na 1400 metrov. 1400 metrov. Nikto to tam nemal. Extréme. Co máte za navijáky? No tak prispôsobené na širávu. Nemáte partner. XXL. A co používáte, kolik návnady na jeden prut, když to zavezete? My? Už šlo okolo 60-80 kg tam. A máte různě rozpoložené ty pruty? Máme zhruba na jednej bojke. Proste na 2 pruty chytáme, takže máme tam ďalšiu bojku, ale proste... My toho veľa tam nemáme. Proste nás tam nedovolilo počasie ísť a uvidíme. Proste tu nemôžeme ísť správa, príde vietor, obcháme sa do ich sektoru, čo nechceme robiť problémy, no robí takto problémy nám, ale proste keď nám zavidí, že chytáme na 2 pruty, tak nech robí ďalej somariny. Áno. Ste spokojení inak s organizací? Vynikajúci. Super. Ako my sme tu domáci, my to poznáme, to prostredie, poznáme ľudí, ktorí to organizujú, robia, proste nemáme nejaké námietky, my sme spokojní. Dobrý chlapi, tak já vám popřeju ještě hodně štěstí, ať máte co nejméně problémů s kolegama okolo. Pruty sú vonku a tak i tak to jde, ne? Aj tak to ide. Keď ide ryba, tak to ide. Môže sa prísť pozrieť, na koľko vyvážam a natočí záber na cievku. Poď, pesanty. Jdu. Poď. 6 zavítov.